sa vraj emóciám podľahnúť. Na čo iné sa dá dneska ale spoľahnúť, yeah. Občas musí z toho kolobehu vypadnúť, mať vo vlasoch vietor. Tak ver mi, môžeme spolu vyhrať, sen sa realitou môže stať. Mám na svet celkom dobrý výhľad, zavri oči, poď si niečo priať. Keď mám byť úprimná, ja v osud verím, sa preto jemu do rúk verím. Keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán. Tak ver mi, zle aj dobre má sa stať. Buď viery, nemaj nervy, maj sa rád. Keď mám byť úprimná. Cieľom festivalu umenia a dizajnu FUBABY bolo predviesť skvelé talenty v Banskej Bystrici, čo sa mu teda veľmi podarilo. A ja som veľmi rád, že taká iniciatíva tu vznikla a vzniká. Som veľmi rád, že sme to rozšírili o sekciu dizajnu. Tento festival priniesol aj tak skvelé talenty ako speváčku Peťu. Umenie nás má motivovať, inšpirovať a prinášať nám niečo pekné a má nás nabádať vytvárať vzťahy medzi sebou alebo chovať sa k sebe tak, ako sme už aj zabudli, pretože sa cítim, že častokrát sme všetci ako nejaké stroje a to by nemalo byť. Ja by som chcela, aby umenie zmenilo tento svet k lepšiemu. Sa preto jemu do rúk zverím. Keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán, keď 16 bude skvelý pán. Tak ver mi, zle aj dobre má sa stať. Ja v prvom rade chcem poďakovať všetkým, ktorí ma sem pozvali, pretože sa mi hralo krásne. Ja som si spomenula vlastne na to, že samozrejme bola som tu miliónkrát, ale čo je zaujímavejšie, že som tu bola, keď som bola úplne fakt ako malinká. A než som išla na javisko, tak mi práve jeden z vašich organizátorov púšťal videjko a priznal sa, že som si na neho vôbec nepamätala. Dokonca ani na tú pesničku. Ja si pamätám, čo som mala na sebe. Keď sa vidím v tom klipe, tak hovorím, jasné, toto tričko si pamätám, túto čelenku si pamätám, ten účes si pamätám. Snažiť veľa, iba nechcem nebo bez aniela. Bol to aj pre mňa taký zážitok, malo to taký iný charakter. Cítila som sa, keby som sa so všetkými poznala osobne. Čo nás ešte čaká? Čaká nás Banskobystrická míľa, ktorú si môžu odbehnúť rodiny s deťmi. Keď chceš si kus zo svojho